Drozdovo Kids Race. A čo to je? To ti ukážem v dnešnom videu. Jedná sa o unikátny detský závod, ktorý usporiadávame u nás v bikeparku Drozdovo. Je to určené pre všetky decká od nulovej kategórie až do 18. A ide nám hlavne o to, aby sme vybudovali novú bajkovú komunitu, ktorá bude môcť reprezentovať do budúca naše krásne Slovensko na svetových šampionátoch. A ako inak to dosiahnuť? Musíme robiť takéto podujatia. Tak poďme sa dnes pozrieť na to, ako tento pretek dopadne. Ja budem sprevádzať Lukaska a zaznamenám celý jeho pretek. Tešíš sa na preteky? Áno. A na čo sa tešíš? Na to, aby som vyhral. Na to, aby si vyhral? V akej ideš kategórii? 5-6. OK. Tak to som zvedavý, aké tam dáš výsledky. Musíme to poriadne bombiť. No, aby si bol prvý, musíš poriadne bombiť. Presne tak. Čím je rýchlejšie, tým rýchlejšie vyhrávaš. Kids Race sa ide vlastne na 3 RZ-y. Máme takú skrátenú verziu. Prvý plán boli 4, ale časovo to nestíhame. Už je celkom pokročilá jeseň, rýchlo je tma. Tak sme sa rozhodli to jemne skrátiť a pôjdu sa 3 merané jazdy. 3 jazdy sa budú zrátavať dokopy. Detská jazdia hore vlekom, takže to není klasické enduro ani zjazd, je to taký mix. Ale myslím, že pre nich to bude super atraktívne. Traily sme vybrali ľahšie, aby boli prispôsobené pre deti, takže nie sú tam žiadne zverstva, nejaké skoky, hrana alebo niečo podobné. Všetko sú lavice, aby to vedel každý buď prejsť, alebo krásne si to naskáče. Trate sú rôznorodé, nájdeme tam jemné koreňové pasáže, pumptrackové sekcie, skákacie sekcie, takže bude všetkého dosť. A my sa chystáme na prvú RS, bude to Trail Enduro. Poď! A dub, poriadne! Poď, ešte! Poď! Pridaj! Kvaltuj a dávaj! Dobre, a už sa sústredíme na stopy, poď! Poď, dub! Poď ešte! Dávaj! OK, a drž si stopy! Sústreď sa! Dobre, super! A bombuj to! Poď! Spodok! Krása! Dobre, sústreď sa! A poď už! A ideme na skoky! Poď! Poď! Žiadne blbosti! Sústreď sa! OK, a šlap! Poď! Poď ešte, poď! OK, a skáčeme skočík! OK, opatrenie na koreňoch! Dobre, drž to! Super! A tlač do tých klopiek, bombuj! Poď! Držíš stopu, krása! A ešte, dávaj! Ľuto! Poď! Super! A bombuj ešte! Poď! Pridaj! Skáčeš lavicu! Yes! OK. A pokračuj. A sústreď sa. Dobre. A ideme. Šprint. Dávaj, šprintuj. Bombuj to ešte. Už sme skoro v cieli. Ešte. Poď. Dávaj, ešte šprintuj. Poď. Super, sústreď sa. Dávaj. A už ideš do cieľa. Bombuj to. Sústreď stopu. Krása.
To bola brutálna jazda, krásne si to tam držal, aj stopy, aj si bomboval. Tak ešte 2 jazdy, hlavne ich neposrať, opatrne s rozumom. A uvidíme, ako to vypáli. Čo sa ti páčilo na tejto RS-ke? Najviac sa mi tam páčili tie skoky. To bolo ešte vlhké, to poriadne držal ten grip. A aj sa to dobre skákalo. Takže dobrá bola jazda ešte. Čo sa tam druhé páčilo? Na swap dosť rýchlosti, na krajine dosť rýchlosti, na zadku bolo dosť rýchlosti. Takže si to poriadne dával. OK, daj na to. OK, preteky sú v plnom prúde. Lukasko to tam extrémne naložil. Ako fakt, ja som ešte takú jazdu od neho nevidel. To sústredenie, tá rýchlosť, ako šlapal, ako držal stopy a všetko. To bolo úplne šialené, ako brutálna jazda. Ideme na 2 a som zvedavý, čo ukáže tam. Ten trail je trošku oslíznutý, do rána tu mrzlo totižto, takže začína sa to pomaly roztápať. Je to tam také trošku sketchy. A uvidíme, decká sa s tým snáď popasujú a ukážu, čo je v nich. Na Slovensku sme zrejme prví, čo niečo takéto organizujú. Tak vám dám aj nejaký náhľad do toho celého. Keďže nevieme, čo vlastne od toho očakávať, tak sme museli stopnúť limit. Momentálne je tu prihlásených 127 jazdcov. Mysleli sme, že budeme stíhať 4 RZ-y, po 2 traily každý 2-krát, ale sme to nakoniec prehodnotili. Asi by sme to nestihli. Možno v lete, ale keďže už pokročila jeseň, tak zrejme by to nebolo možné. A to ešte nám hraje do karát, že zimný čas sa mení až budúci víkend. Ale aj tak by to asi bolo trošku sketchy. A teraz vám ukážem, ako to tu vyzerá pred RS2. Tu už je totálny nátresk ľudí. Aktuálne kategória 9-10 štartuje. A sleduj na to. To je brutalita. Poď na štart. A štartujeme RS2, Loxová trail a Lukasko to tam valí. Poďme pozrieť na tú jazdu. Poď, bombuj to, bombuj, poď ešte, poď! Dobre. A ideš rovno, neskáž ten transfer. Dobre, pribrzdi si. Tak, super, dobre, a už to bombuj! A silné pumpy! Pumpuj to! Dávaj! Poď ešte, poď! A šlapec! Silný zášlap! Poď! Dávaj! Poď! Krásne! Dobre, super! Držíš stopu! Dávaj! OK, nabrzdi si trošku. Krása! Dobre! A už ide! A bomby. Nezabudni, nejdeme z teba, ideme vrchol. A pribrzdi si pred ním, poď. Tak, a obídeš to a dupeš dole, bombuj a skáč. Poď. Krása, a pokračuj. Poď. Super. Krása, dobre, to bolo moc prebrzdené, ale nevadí. Pokračuj ďalej. Dobre. Poď ešte, poď. A už je posledný v kategórii. Poď. Dobre, krása. A húto, poď. Šlap. Dobre, vybrzdi si. Dobre, super. Tak, podrž si stopu. Tak, super. Dobre, a už to púšťaj. Dávaj, plný. Húto je dlouhý. Dávaj. Púšťaj to. OK, super.
krásne. Nice. Dobrá jazda, kámo. Tá bola podarená. Lukasková raketa od Norco Bicycles. Brutálna strela. Tak čo, ako sa ti išla druhá RZ? Dobre. Dobre? A spravil si aj nejaké chyby, alebo nie? Alebo to bolo úplne čisté? No, bola tam jedna chybička, trošku. Akože som dal na tom skoku, som suchou riťou o koleso, to je celkom taká nepríjemná chyba, ale potom druhá chybička trošku bola, že na tom, kde je tá lávka dole, tak tam som to až moc brzdil, ale to pôjde vyhrať. Áno. Ale stopy vyšli, aj rýchlosť bola brutálna, že? To bolo dobré. Takéto rýchle jazdy som ešte nevidel od teba. Dneska si to riadne dávaš. No. Tak čo, dal si jedlo, doplnil si všetko a ideme odpáliť poslednú RS-ku, nie? Poď na to. Ber bike a ideme. Už ideme. Tak RS2 je odjazdená. Už ideme opäť hore na trojku. Tá dvojka bola zradná, bolo tam hrozne veľa naslizlých miest, veľa osliznutých kameňov, ale Lukasko to dal super. Ostatní taktiež, pár jazdcov tam síce vypadlo, ale myslím, že to bolo všetko OK. Tak ideme na trojku, čo je vlastne opäť ten prvý trail, ide sa druhýkrát. Tak to tam ideme polietať. Sleduj tie bomby! A ešte ku tým pretekom chcem vám povedať, že je to jedinečné v tom, že sa nič také na Slovensku neorganizuje a máme rozdelené deti po 2 rokoch. A dievčatá štartujú o kategóriu menej. Takže vymyslené brutálne pre decká, vyšponované a myslím, že všetci si to tu užívajú. Tam už sa pomaly začína jazdiť tretia RS-ka, už štartujú prví ľudia. Tak uvidíme. Uvidíme aj, aké budú ohlasy na toto a či v tom budeme do budúcna pokračovať. On nám tu sere štatistiky, tak mu dávame viacej, vieš? 5, 4, 3, 2, 1, no poď na. A štartujeme RS3, opäť Enduro Trail a valím to za Lukaskom. A už bombuj, poď, Hulto, poď! Dávaj! A už sa sústreď! A pridaj! Teraz to bude držať 3 taktoval! Poď! Super! Dobre! Krása! Dobre! Dovolíš teda opisy! A ideme, skoky! Poď, sústreď sa a bombuj! Krásne. Dobre, podrž stopu. Yes, čistotka. A mal ho. Ty vole. Poď. OK. A rozbol všetko, čo máš. Dobre, poď. Šlapeš silno. Najsilnejšie ako vieš. Dávaj. Ešte poď. Super.
drž si stopu, sústreď sa, krása. A poď, bomby, šlap ho. Ešte poď, ešte. Jo, si v cieli, hotovo. Kámo, insane. Daj na to. To bolo brutál, kámo. Neuveriteľné. Na tej rýchlosti sa schladili nosné dierky. Ja som išiel a v takú rýchlosť, že som to nemal kam hodiť, tak som sa to snažil dať dole. Ale krásne si to skorigoval, ale to bola dobrá divočina. Poďme k autu, dáme si niečo a vybehneme hore ešte povzbudzovať. To som vôbec nečakal, že takéto bomby budú až. No. Ako oproti tej prvej si to úplne rozbalil. Rozbalil si tam kufre a to letelo. Aha. To bolo šialené. Čo, páčilo sa ti to? Áno. Tak čo? Ako hodnotíš dnešné preteky? Bolo to dobré? Dobre, ale jedna chybička. Aká chybička? V tej zákrute som to dal trošku do moc veľkej výšky, na papere som to trošku ohranil, ale bolo to dobré. Ale krásne to bolo a bolo to mega rýchle. Tak čo, počkáme na vyhodnotenie, či to tam padlo prvé miesto alebo nie? No, to dúfam, že to tam padne. Tak som zvedavý. Tak si počkáme na to. No. Vyhlásime aj tretie miesto, ktoré získal Jakubko Košút. Tretie miesto Jakubko Košút. Druhé miesto získal Tadeáško Zajoník, alebo Zajonc, pardon. Cyklokurzy Ostrava klub. Gratulujem. A prvé miesto Lukáš Paštrnák, domáci jazdec, Autotalent Plotinovi. Koľko razy som na toto už meno vyhlasoval, ale jeho oca, no. Tak už sa môžeš hrať, hej? No. Skoro neviem, seru. Ale inak sa už dá hrať. Tak, a ako to celé dopadlo? Kids Race máme za sebou, Lukasko vyhral svoju kategóriu a ja dúfam, že sa tu uvidíme aj budúci rok. Čau.